Zima vyhnala jeseň z chotára. Cítim chlad. V izbe i v duši. Z oboch sa vytratilo dôležité teplo pre život. Pec už nerozpálí ruka starého muža a na stole nebudú raňajky, skôr než vstanem z postele. Otec s matkou zanechali sirvotku starým rodičom, ktorí boli takí starí, že pomreli na starobu. Ostal som v dome sám. Tuším i s nejakým podnájomníkom za kredencom. A osud začal nevídavú hru. Skočil mi do mojich zimných raňajok, treskotom, buchotom na blanu okna. Ako vyrušený obyvateľ domu som nahnevaným spôsobom šiel otvoriť. Miestny poštár má cifré nohy, avšak i ľahostajný prístup k práci. Na podlahe ležala listová obálka a v nej sa nachádzala zloba. Pri čítaní dopisu, v ktorom je v strede zvýraznený spečatený osud, ma prikovalo na stoličku. Vydedený. To som si zaslúžil? Pýtal som sa oboch. Vplyvom hnevového ohňa som zničil dedovú spomienku na hrdé časy. Vrch, ktorý pokoril ako jediný z celého údolia. Na druhej strane obrazu sa vyjavila nádej. Chlapče, mušal či fajne vystrajacké, či rozbil ten obrazčok. Ja znal, že ty nervak po mne. Mušalo to buc dedické konanie, co sa tak rozčulilo. Z babu sme si nenechali nič, len kvôli tomu, aby si nespíšnil. Baba o tým nezná, ale ja si daco nechal. Hľadaj poriadne. Nestihol som ani váhať a kobylku som mal na pleci. Duchšej zimy som za života necítil. Ako by sa na mňa nebesá hnevali. Starý otec sa mi zdôveroval, ako so svojím synom hrávali mariáž v maštali, kde ba i ovčí kabát bol zbytočný, len tam bol pokoj od starej matery. Maštal vyhriata dobytkom, i to by mi dodalo sily. Nenašiel som dobrých ľudí.
Studeným prameňom som si spečatil osud. Duchom som mohol byť pripravený pokračovať, keď stuhnuté telo a skrehnuté končatiny svedčili o opaku. V roztretom očnom videní som zbadal priateľskú, povodkovanú tvár. Šťastný výber z kredenca materinej kuchyne ma nahodil do sane záchrany. Stratil som vedomie a zdal sa mi sen. V ňom dom v plameňoch. Zobudil ma štipľavý dym. Pocítil som drgnutie života. Z tak presvetlenej nádeje, tej otvorenej cesty za cieľom som bol nameko. Na rozum mi pristáli dedové slova. Cez deň len panové špia. Rozmrazeným kostiam sa hlava zradovala, ktorá už skladala predstavy o bohatstve niekde tam hore. Samotný vrchol bol neobyčajne pokojný. Nebolo prekážky, čo by moje hľadanie zmarilo. Už cestou som mnohokrát nabádal zmýšľanie starého otca, kde presne by ten poklad uložil. V ten moment som cítil takú silnú túžbu po bohatstve, že by som bol schopný celý vrch preházať holými rukami. Thank you.
Znova som sa začítal do tajúplného textu. A tiež som si všimol zalomený kúsok listu. Hľadaj poriadne po chyži. Nie, že pújdeš na ten verch, co na druhej strane nakreslený. Tuším, neprešli ani 2 mesiace a v dome mi stál ďalší osudový úder. Akýsi vyobliekaný pán, ktorého výraz tváre neveštil výhru v športke. Tresol kufor na stôl, z ktorého vypustil papierové tornádo. Papier za papierom, čierne na bielom. Grafy značiac úpadok mojej budúcnosti. Medzi dopismi figurovalo aj meno akéhosi Jiřího Peruna, vraj môj bratranec. Ako si som už nepočul spravodlivého exekučného pracovníka, prehlušil ho hluk špekulantných myšlienok pochodov v mojej hlave. Medené riešenie nezabralo. Tak som konal nasledovne. Ako slušne vychovaný, ponúkol som čaj, aby si vydýchol. Požiadal o prehliadku domu. Tu som cítil príležitosť. Exekútor v špajzi a ja na úteku. Autobusová zastávka zývala chabým rozpisom spojov. Poponáhlo som sa presúval z kotára do dediny.
A tu zrazu otec duchovný. Lámal som vysvetlenia, kam utekám tak, aby som nemusel klamať. Úprimným požehnaním prerušil moje hapkanie. Vrelo som poďakoval. Cítil som všetky oči obce na mojej košuli. Počul šepoty o kufri v mojej ruke. A tak som sa vytratil s výbavou rôznych rád a ohlasov starého otca. Napríklad, nedotuj peňažami tých, ktorí sú zaplacení od štátu. Žiaľ, riadiť sa tým nedá všade. Pomaly som sa vzdialoval a nepoznané si osvojoval. Hlad som zahnal málo kedy, málo kde. Cenné som uchovával, zbytočností sa zbavoval. Spával na miestach, ktoré som si nevyberal. Ďalšie ráno, na podivu s dobrou náladou, som obdaril zbytkom drobných osamelého nepojazdného jazdca. Omylom som mu nastolil i adresu, na ktorú som bol tak upnutý. Jazdec ma napokon prizval na jazdu. Pritom mi vykladal osudy z dediny, kam som mal namierené. Spomenul vlak, ktorý tam zaparkoval a už nikdy neodišiel. Vlak plný chľastu, ktorý pohltil životy každého občana, ktorý dobrovoľne neopustil dedinu. Jemu sa to podarilo. Nádej mi zvedla. Uvedomený, že už môže byť neskoro, šiel som. Iné možnosti nedávali nádej na lepší život. Nohy ma lámali, otlak mi bol som trápený.
Prv zadunelo, potom zavrnčalo. Banda motorkárska gestami nesúhlasu odymili človeka trpiaceho núdzou. Lenž tu opodiaľ zastavil motorkár s plným močovým mechúrom. Zúfalá situácia si žiadala zúfalé činy. Kilometer od kilometra som konečne urúbal väčší kus cesty. Olúpený motorkár si pred jazdou jednu nádrž zabudol vypustiť a tú palivovú doplniť. Pumpár očividne s prevahou nad múdrosťami môjho starého otca neveštil nič dobré. Tu nebolo čo špekulovať. Len čo som sa stihol osviežiť, správy v televízii zaujali moju pozornosť. A zase noha pri nohe fičí. Cítil som i šípy lesného ľudu, no tie mali zľutovanie.
To už nebola nádej, ale mizéria, čo bola hnacou silou. Vrátiť som sa už nemal kde, ostať na pol ceste, bolo by to trápením pre nenaplnený život, čo by viedlo k neskoršej smrti. Preto som sa oddal smrtiakovi v náruč hneď. Nech je aspoň moje úbohé telo osohom pre vodné zverstvo. Očakávaného raja som sa nedočkal. Prichýlil si ma zemský raj. Ovocia bolo hojne, len meso bolo ťažko dolapiť. Starý otec vravieval, keď zmesiar nedáva akciu, skoč susedoj do chliva. Ibaže tu nebolo susedov. Až na jednu trosku. Úbožiak, väčší ako ja, no teb mu fungoval. Cítil som povinnosť ho oživiť. Taktiež videl peniaze, ktorými by ma odmenil a ja by som vykúpil dlh Perunovi. Snívanie netrvalo dlho. Na brehu stal rybár a ja som si spomenul na problémy, ktoré ma preslávili na tomto brehu. Zatrúbil vlak. Moja smrť či nádej? Zastavil. Pristúpil som na jeden z vagónov. Výpoveď lesného muža bola taktiež o vlaku, čo neodišiel zo Zálesnej. Snáď i tieto koľaje vedú do Zálesnej, do lesov s bielými horami. Vedel som, že som blízko. Miesto sedelo popisu lesného muža, lenže vlak nezastavoval. V najbližšej zákrute, kde vlak spomalil, som vystúpil. Cieľ sa mi priblížil. Thank you.
Adresa sedela. Neopísateľný to pocit. No emócie som musel odložiť bokom. Ešte nebolo vyhrané. Opatrne som sa pozval dnu. Robil som rámus, ale ten prehlušil hlas v hlave. Hľadaj po chyži. Hľadal som i v tomto dome, pretože ten obraz s odkazom bol pravdepodobne predurčený visieť tu. Pri legendárnom chľaste z legendárneho vlaku som vyrozprával o ceste za nepoznaným pokladom, ktorý pre neho naopak už nebol tajomstvom. Tradovalo sa o dvoch baníkoch, čo pod skalou našli skutočné diamanty. Tie mal údajne zhábať náš pradedo, vtedajší richtár. Uistil ma o prehľadaní každej izby od podlahy po strop. A na to! Jiří nebol žiaden svetec. Taktiež neraz konal voči zákonu, no zúčtovanie prišlo so mnou. Obaja peruni putovali za mreže. Nespal som pre slova. Hľadaj poriadne po chyži. Zúčastňovali sme sa na dobrovoľných prácach nedobrovoľne. A vtedy ma to napadlo. Podlaha. Jiří hľadal od podlahy po strop, ale nie pod podlahou. Dúfal som, že on tomu už svoje myslenie nebude venovať. Za krátky čas. Už sme sa nevídali. Prepustili ho. A zanedlho i mňa. Zaplatil kauciu. Kto, už mi nebolo dané vedieť.
Zločin vykonaný na zločincovi nie je zločin. Ako výchor som vošiel do domu cez predsien do izby a tam bolo... No vlastne už nebolo nič. Môj neprikrášlený príbeh si vypočul muž s letenkou na Havaj. Podal som mu posmešnú pohľadnicu z havajských ostrovov, ktorú som obdržal v Jiřího schránke. Muž našiel pochopenie pre situáciu a zvýšil moje šance ešte tlejúcej nádeje na dolapenie bohatstva. Napokon rozhodlo svedomie. Uznalo prehru. Celkom na začiatok sa vrátiť už nedalo. Ako vravel dedo, keď máš na sebe navešano veľo problémoch a nedokážeš ich už sám unísť, zaveš na koho druhého.